Čo vidíte? Hoci sa vám zdá, že sa pozeráte na obyčajné kura, vidíte kura kráľovské. Vždy, keď sa rozhodnete pre kura kráľovské, vybrali ste si lásku, opateru a kopec pozitívnej energie, ktoré sme vložili doň. Toto je kura kráľovské. Keď si kúpite kura kráľovské, podporujete férový prístup k farmárovi, moderný chov zvierat v prepichových podmienkach bez antibiotík, s kopou kvalitnej stravy. A tiež podporujete našich zamestnancov, mladých, pracujúcich dôchodcov, ľudí, s ktorými sa život nemaznal, ktorí každý deň prikladajú ruku k dielu s názvom Kura kráľovské. Taktiež fandíte udržateľnému podnikaniu, ktoré každý deň myslí na prírodu, na svoj región a na svoj záväzok voči spoločnosti. Kura kráľovské je viac ako obyčajné kura. Kura kráľovské je aj vaše zdravie, čisté životné prostredie, spokojnosť našich zákazníkov, zmysluplný život pre našich zamestnancov a prosperita našej spoločnosti. Tak čo? Ešte stále sa vám zdá, že vidíte obyčajné kura?